poďte všetci, ideme. Nie. Utekaj. Nie, všetci. Ajaj, pozor, tank. Ste všetci v poriadku? Áno, som, ale musíme utiecť. Nie, naše lietadlo. Ajajaj. A nie, prosím, nie. Neboj sa. Musíme ich dať, lebo neviem, lebo. Pozor, musím sa ukryť. Nie, prosím, nie. Ajajaj, máme tu ďalší problém. Hej, musíme utiecť, ale sú tam tí žltí, ktorých musíme poraziť. Ideš na to? Jasné, idem na to. Beriem si zbraň a ideme na to. Poďme na nich!